Je tu nový diel série Programujeme s Yetim, venujem sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level Dvojitý rad. Úlohy a robotníci, balíčky a nakladače, predmety a jednotky a tak ďalej. Rady sú o mnoho užitočnejšie, ako si myslíš. Ciele: vylieč troch vojakov, ozbroj troch vidiečanov. Máme tu dva rady. Rad postav a rad predmetov. Do radov môžeš nájsť pomocou obyčajných metód nájdi najbližší predmet a nájdi najbližšieho priateľa. Ak je prvou najbližšou postavou vojak a prvým predmetom je elixír, tak povedz meno vojaka. Ak je to prvou postavou vidiečan a predmetom meč, tak povedz meno vidiečana, inak pošli postavu na koniec radu, takže povieš ďalší. Na riadku 4 mám cyklus val true, na riadku 5 si pomocou metódy nájdi najbližší predmet, tento predmet nájdem a na riadku 6 si pomocou metódy nájdi najbližšieho priateľa, nájdem toho najbližšieho priateľa. Ak nenájdem predmet alebo postavu, tak pokračujem v ďalšom cykle. Teraz budeme zisťovať prvých členov príslušných radov. Jak typ predmetu bude elixír a postavou vojak. Tak v tomto prípade povieme meno postavy, čiže je ID. Inak ak predmetom bude meč, postavou bude vidiečan, tak v tomto prípade tiež povieme meno postavy, meno vidiečana. Inak pošleme danú postavu na koniec radu. Takže povieme ďalší. Tak, máme tam meč. Postava bola vojak, takže vojak sa vracia na koniec radu. Vidiečan nepotrebuje zatiaľ elixír. Vojak dostal elixír, tak sa vydáva do boja. Blood has been spilled this night. Prvý dnu, prvý von, opakuj. Blood has been spilled this night.